Vaša cesta za slobodou a nezávislosťou. Dovolte mi na začiatok položiť jednu otázku. Vlastníte svoj život, alebo ho prenajímate? Ak niečo vlastním, tak si to opatrujem a snažím sa to maximálne zhodnocovať. Ak si niečo prenajmem, tak sa z toho snažím čo najviac vyťažiť bez ďalšej starostlivosti. Riadím sa podľa zásady z cudzieho krv netečie. A po vyťažení maxima vec vrátim často v znehodnotenom stave. Považujeme to za prirodzené. Objasníme si zmysel a význam tejto otázky na nasledujúcom príklade. Mladí manželia rozmýšľajú, kde budú bývať. Riešia dilemu. Buď si prenajmú byt, alebo si kúpia vlastný byt za pomoci hypotéky. Podnájom stojí 500 eur mesačne. V cene je už zahrnuté všetko potrebné na bývanie, vrátane nábytku, zariadenia a energie. Podnájom sa javí na prvý pohľad jednoduchší. Stačí sa len nasťahovať a môžete bývať. Splátka hypotéky za trojizbový byt na 10 rokov je 660 eur mesačne. K tomu musíme ešte započítať investíciu na zariadenie bytu a réžiu. Vlastníctvo bytu sa javí finančne náročnejšie. Väčšina mladých ľudí si zvolí pohodlnejšiu a aj lacnejšiu variantu, čiže nájom. Počas užívania bytu nechcú investovať do cudzieho. Aká môže nastať situácia po 10 rokoch? Buď sa rodina rozrastie, dostanú výpoveď, alebo neprimerane zvýšia cenu nájmu. Opäť potrebujú naliehavo riešiť bývanie. Za 10 rokov zaplatili za nájom celkom 60 000 eur, čo bola vtedy cena trojizbového bytu a teraz sú na tom takisto ako na začiatku. Druhí sa rozhodnú pre vlastné bývanie a zoberú si hypotekárny úver. Za 10 rokov síce zaplatili celkom 80 000 eur, ale byt je teraz v ich vlastníctve. Ak byt vlastníme, chceme si ho skvalitniť drobnými úpravami a investíciami. Po 10 rokoch stúpla cena ich bytu na 100 000 eur. Každá mesačná splátka úveru sa im započítavala do investície a tak postupne rástol ich majetok. V prípade prenajmu každá splátka znižovala majetok nájomcov a zvyšovala bohatstvo vlastníka. Nájomníci sa podieľajú na tvorbe majetku vlastníkov a preto chudobnejú. Vlastníci zhodnocujú svoj majetok a preto bohatnú. Pred podobnou dilemou stojí každý mladý človek po skončení školy. Buď sa nechá najať, alebo začne podnikať. Ak sa necháte